Daj palicu. Alebo fľava na čo skávať. Flintu položiť na diviaka. Ľahnúť. A poctivo. Ľahnúť na diviaka. Peter Valaš, ako nášho kandidáta, krstím ťa v mene svätého Huberta, v mene nášho polovníckeho združenia a v mene svojom za lovca diviačej zvery. Ja sa pripájam. Počkaj. Hlavne ešte len príde. Celý výbor. Ja sa k predsedovi pripájam. To je jedna, ale aj potom ti musím bachnúť. To bolo, čo tvrdlo bolo, čo to bolo? Okuliare tam. V mene výboru, tuto a v mene starého Bedenského. No Peter, tak krstný otec je Šidla a krstná mama je Bedenská.